Ahoj, zdravím, ja som Maťo a teší ma tvoj záujem o Power Apps. Evidentne ťa zaujímajú moderné technológie a trendy, medzi ktoré určite Power Apps patrí a preto kupou tohto kurzu spravíš skvelé rozhodnutie, ktoré ťa určite posunie dopredu. Čo to teda je Power Apps? Je to prostredie na rýchly vývoj vlastných aplikácií pre potreby firmy, podniku alebo organizácie. Pomocou Power Apps si môžeš veľmi rýchlo vytvoriť vlastné mobilné aplikácie, ktoré sa pripoja k tvojim údajom uloženým často online, teda v cloude, napríklad SharePoint, OneDrive, Dataverse, SQL Server a tak ďalej, ale aj v lokálnych údajových zdrojoch s pripojením cez nainštalovanú bránu. Aplikácie vytvorené pomocou služby Power Apps sa dajú bez problémov spustiť v desktopových zariadeniach, v akomkoľvek modernom prehliadači, v mobilných zariadeniach, či už je to telefón alebo tablet, na operačných systémoch Windows, iOS, Android. Vďaka službe Power Apps je vytváranie podnikových aplikácií oveľa rýchlejšie a hlavne voľnejšie, keďže používateľom umožňuje vytváranie vlastných aplikácií plných funkcií bez nutnosti písania kódu. Skúšajme riešenie Power Apps zdarma. Na vývoj, spúšťanie, testovanie aplikácií vytvorených pomocou Power Apps je potrebná licencia. K dispozícii je zdarma na 30 dní, samozrejme po registrácii, s možnosťou predĺženia spolu teda 60 dní úplne bezplatne, čo na skúšanie a testovanie určite postačuje. Čo ešte budeš potrebovať? Už iba dátový zdroj, ku ktorému budeš pripájať svoje aplikácie. Ja v tomto kurze budem používať SharePoint Online, ale kľudne to môže byť aj tabuľka v Exceli uložená vo OneDrive. Ak takéto možnosti zatiaľ nemáš k dispozícii, daj mi vedieť a ja ti bezplatne vytvorím SharePoint v cloude na tých približne 60 dní počas platnosti licencie. Tak už neváhaj, kúp si môj online kurz a poďme spolu tvoriť mobilné aplikácie v Power Apps. Ku kurzu máš plnú podporu, doživotný prístup, absolvuj ho koľkokrát chceš, zopakuj si niektoré lekcie viackrát, keď ťa videá budú nudiť, začni tvoriť aplikáciu, tým sa učíš najrýchlejšie. Ja som Maťo a týmto kurzom ťa budem s radosťou sprevádzať. Teším sa, ahoj.